No jaký sme pekní. Testovanie, čo to je dneska, piatok, 28.3. O mesiac šľapeme. Áno, to je teraz akože... Také skúšobné. Zahrievacie kolo pred zajtrajškom. Áno, teraz preberáme sedadlo. Že by sa zišlo s dierkou. Testujeme tašky. Tam si dám nosiče, ale to som pozeral, možno, že by som si dal tiež také kovové. No keď chytnem, vidíš toto tak tu. No akože mne to nepustí, mne tu udrží cesto. Ale nie je to také pevné. S tým sa viacej dotiahne. Nepohneš to. A ešte tak, jak tu dáš gumičky, ak ja som nalepila. Aj. Možno, že si vlastne tiež. dobre som tak nalepila, lebo toto tu ti vojde dnu. Vieš, to ten pliesok a tam nepotrebuješ mať gumičku. Aj. Takže som Dobre. inteligentná. Takže tak, možno sa ešte prevezieme trošku vyššie, uvidíme, že jak. A zajtra nás čaká Mindžová. Prvý tréning. Mindžová vyskúšame zajtra s väčšou zaťažou trošku. Viac tašiek. Jak to bude po kopcoch? Ja som zobral aj karimatku. Tu dopredu vieš, dáme sehneme s gumou. Uvidíme. Vyskúšame aj dobre, ale baterky. neberieme sa na také veci. Toto Nie, toto neviem, ja som nebol. Nie, toto nie. Ja no tú karimatku, keď sme si hoci kde si vieme sadnúť. Na karimatku alebo dačo vieš, keď. A tašky akurát dozadu. Z jakého 29. Toto taštičky budem musieť ináč vymyslieť, ale dobre. 29. Jo? Ideme na testovaciu jazdu dlhšiu. Mindžová. No, pred cestou kolo Slovenska. Musíme otestovať Plnou trošku. poľnou. Jak to je trošku tu naložené. No, ešte nie je plnou poľnou. Ale tak no, na 70%. Ale nám ešte chýba spanie, ale je dobré. No. Otestujeme nové sedadlo. Ako hodnotíš? Prvých 13 km, už len 100? Marička. Ale terička od včera. To je zatiaľ tak celkom, no. Sa posúvam tak na sedadle, keď na tú širšiu časť dozadu. Neviem, no však vyskúšame, možno toto sedadlo bude lepšie. Uvidíme, jak to bude. Zatiaľ dobre. Šarišský hrad. Dražďanský kopec. Teraz je tu fajn elektro. Zatiaľ 88% baterka. Už sme v Hermanovciach. Ja tak troška ťažšie, Ale už dobre. Ale je to rozdiel z elektro. Po rovinke pošetríš, toto jak trošku treba kopec sa. No aj fajn. Je to pomoc veľa rýchlejšie aj. Ja, aj sme šetrili dosť baterky, aspoň ja. Ahoj. A zatiaľ 370 či koľko prevýšenie máme a mám 83% baterky, mal som 93 keď sme išli. 89, 6% baterky mi zahral asi, keď som zapínal. No v pohode by malo byť, to už len 400 metrov. To už len taký kopček. No je to dobre. To bude v pohode, keď pôjdeme. Aj zbytočne je tak šetriť baterku. No vieš, akože by sme sa nemordovali. Chceme si to užiť. Makaj. Ideš. Paráda. Super. Paráda. Skoro jak na obyčajnom. Jasne.
Úplne. Amatéri na kolesách. To je fajný stúpaček. Inga peče jak diva hore. Cieľ je až tam. Čo? Cieľ je až tam. Kde? Ďalší kopec. Co máme tu? Musím sa vydýchať. Jak to tam vyzerá? Ďaleko nad ďalší kopec. To je ďaleko. Na takú vzdialenosť, tak je teraz Inga, sa dobre počujeme. Keď je to asi priamo viditeľnosť, nie je problém. Trošku tu mrholi, ale to už by nemalo byť ďaleko. Ale neviem, či to nie je tá prvá. Ideme až tam na kopec. 753 prevýšenie zatiaľ. Tu už veľa by nemalo byť. 65 baterka. Už sme hore na Mindžovej. Tam je výhľadková väža. Neviem, či vidno. Pôjdeme možno. 42 km. 808 prevýšenie, 61 baterka. Si myslím, že v pohode na cestu okolo Slovenska. Jednodňové nebudeme mať väčšie prevýšenie ako 1200. Aj keď budeme naložení. Tu mrholi, ale celkom fajn. Je tu pekne, keď je jasno. Ešte telefón. Asi si tu urobíme ohník. Možno vonku opečieme a uvidíme. Radzinka, popučka na Mindžovej.